Ľudia si často myslia, že marketingový riaditeľ sa hrá iba s logami a fontami v prezentáciách a vyberá si pekné obrázky, ale pravdou je, že 80% mojej práce je práca s dátami a s technológiami. Takže preto je dobré mať digitálne a zelené zručnosti. Niekedy sa cítim ako taký dátový detektív, snažím sa zistiť, čo zákazníci chcú, čo potrebujú, čo na nich funguje, čo nefunguje. Nie je to však len o dátach, ale najmä o príbehoch za nimi. V marketingu neexistuje dokonalý plán. Každý deň niečo ladíme, skúšame nové nápady a to je vlastne to, čo nás posúva ďalej. Vytvárame prezentácie, kampane, newslettere a všetko v cloude, lebo ako sa hovorí, kto nemá v hlave, má v cloude. Heslo marketing 1, 2, 3 naozaj nepoužívam, lebo dáta sú ako reputácia. Keď ich raz stratíte, ťažko ich získate naspäť. Vedenie online meetingov s kolegami z rôznych kútov Slovenska je ako dirigovať orchester. Musíte mať dobrý rytmus a dobré pripojenie. Zelené zručnosti pre mňa znamenajú myslieť dopredu a v širšom kontexte, ako moje konanie ovplyvní okolie. Napríklad, keď dávam tlačiť 500 plagátov, pýtam sa, koľko z nich skončí v koši. Udržateľnosť nie je len o papieri, je aj o ľuďoch. A ak sa mi podarí presvedčiť celý môj tím na zelené myslenie, tak sme vyhrali všetci. Každý projekt má svoje rizika, aj ekologické. Keď testujeme nejaké nové riešenie, snažíme sa byť nielen efektívni, ale aj šetrní. Digitálne a zelené zručnosti nie sú len pre ITčkárov alebo environmentalistov. Sú pre každého, kto chce svoju prácu robiť lepšie a múdrejšie. Zelené myslenie nie je o dokonalosti, ale o malých krokoch. Takže ako hovorím kolegom, ak si to vieš zapamätať bez poznámkového bloku, tak si zachránil jeden strom. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko.